Čaute ženy. Ja len také malé zamyslenie možno. Ja vám často hovorím, že aby ste sa na seba pozerali s odstupom a dávam takú pomôcku, že pozerajte sa na to, čo sa vám udialo, možno na nejaký konflikt, hádku alebo na nejakú situáciu, čo vás zranilo, ako by sa diala v telke, vo filme a že vy sa na to pozeráte. A môžete to aj popisovať, že čo vidím. Vidím, že teraz Zuzana, alebo počujem, že povedala toto. Ona jej odpovedal toto. Jej sa to dotklo, lebo toto. Hej, že si tam dáte ten odstup od toho. Pre niekoho to býva ťažké, že si to nevie takto vizualizovať, pre niekoho je to strašne jednoduché. Myslím si, že je to tréning, ale mám tu ešte k tomu jeden taký bod, jednu možno pomôcku, že my sme mali s Oľkou, neviem, jak k tomu došlo, ale diskusiu o tom, čo je to osvietený, čo je to byť osvietený a či vôbec sa dá byť osvietený v tomto živote a čo to vlastne je. A mne napadlo, že ona, že kto je napríklad taký osvietený a mne napadol Muji. Ja som ho kedysi mala rada, som ho sledovala a tak som jej povedala, že myslím si, že on je, že on by mohol byť, že ak niekto je, tak on určite. A pozerali sme si ho na videu na YouTube. Ak ho nepoznáte, píše sa to, že M-O-O-J-I. A zrovna sme tam mali také video, kde on hovoril taký príklad alebo historku, že idete na rande s krásnou ženou, sedíte v reštaurácii a od vedľajšieho stola sa na vás usmeje druhá žena. Mysel vám hovorí, páčiš sa jej. A mysel vám ďalej hovorí, mal by si za ňou ísť. Ale mysel vám hovorí, nie, teraz si na rande, si tu predsa s inou ženou. A mysel vám hovorí, ale predsa len choď. A tak vy idete a tá žena na vás vyhrkne, čo tu chcete. A mysel vám povie, nemal si sem ísť, bola to chyba. A tam je krásne vidieť to, že jak je to všetko iba hra tej mysle a tých myšlienok a že dokým budeme veriť, že tie myšlienky sme my, alebo že tie myšlienky ovládame, že nám patria, alebo že ich musíme poslúchať, tak nebudeme šťastné. Lebo dokým tomuto budeme veriť, tak to nebude fungovať tak, ako by sme chceli. A toto môže byť tiež dobrá prax, že keď som ho počula, tak som sa na tom zasmiala, ale odvtedy ako keby som si dala ešte taký väčší odstup od tých myšlienok. Jasné, že to nejde stále, pretože tých myšlienok máme, ja neviem koľko, 100 000 denne, ale že si tak občas hovorím, tvoja mysl ti teraz hovorí, že by sa ti to malo dotknúť. Aha, tvoja mysl ti teraz hovorí, že ona to myslela takto. Tvoja mysl ti teraz hovorí, že máš ísť umyť riad. A že je to vlastne niekto iný. A ja sa môžem rozhodnúť, či tak chcem mať, alebo nechcem mať. A dávam to takto do placu, lenže aby ste si to vyskúšali aj vy, že či vám to pôjde a či vám to rezonuje. No a inak vám prajem pekný nedeľný večer a pekný týždeň a tak. Čaute.